takže som zvedavý a dneska to bude troška iné. Zobral som si starý objektív, je to Zeiss 50, takže som zvedavý, ako to bude vyzerať a ja občas budem niečo komentovať a tak, ale predpokladám, že aj tak viacej budem ticho a budem sa sústrediť na tú prírodu a užívať si to. Tak poďme to rovno vyskúšať. Na týchto starých sklách je celkom fajn to manuálne ostrenie, lebo človek sa s tým musí troška vyhrať a je tam fajn taká tá druhá kreativita, že to není všetko len o tom autofokuse, že foťák si to sám zoberie, ale musím na tým rozmýšľať, že kde chcem zaostriť, čo chcem mať teda zaostrené, čo nie, a vždycky prevažne fotím na úplne otvorenú dieru, čo je v tomto prípade 2.8, a hlavne pri týchto starých sklách je tam taká zaujímavá vinetácia a tie fotky sú také nedokonalé, nie úplne ostré a podobne, čiže to vyzerá úplne tak oldschoolovo, čo mňa strašne veľmi baví a ten pohľad stojí za to. Je to také troška niečo iné, no. Ja to mám napríklad veľmi rád. A už celkom zostalo chladnejšie oproti minulému videu. Ale tie stromy sú úplne úžasné, aké sú zafarbené. Nakoniec skončím iba tu a budem fotiť na začiatku stromy. Mohli by ste inak napísať do komentáru, že či vás bavia takéto videá, pretože mňa to celkom ako baví sledovať, pretože môžete troška nahliadnúť za tú oponu fotografa, ako fotí, čo kedy robí a tak ďalej. Je to také celkom zaujímavé. A môžete pri tom aj vidieť buď prírodu, alebo niektorí fotia v mestách a mňa to strašne bavilo sledovať. Niektorí robia aj hodinové videá, čo je celkom také, no fakt vás to musí baviť sledovať. A je to také zaujímavé z tej prvej osoby, že v podstate to sledujete, ako keby ste tam sami boli. A ozaj je celkom chladno. Ale dúfam, že mám dobre tú GoPročku nastavenú, lebo to je môj večný boj. Nevyzerá to až tak zle, ale chcelo by to troška svetla, aby to bolo také zaujímavejšie. Taký hlbší les toto, že ešte sa nedopadá svetlo, nakoľko je ešte skoro ráno. Inak, kto už videl
môj prvý pokus o VR video, tak to tu už pozná. Je to také moje obľúbené miesto, kde až tak moc ľudia nechodia. Vždycky si užijem tú prírodu v podstate sám, prípadne s nejakými srnkami a podobne, čo je úplne úžasné a môžem si to fakt naplno vychutnať. Ale aj tak dúfam, že nikoho nestretnem, lebo to bude divne pôsobiť, že tu kecam a som tu sám. Tie stromy fakt vyzerajú úžasne, keď sú také sfarbené. Mám asi najradšej úplne z celého obdobia jeseň kvôli tým farbám. A koľko ste si už žiadna mohli všimnúť, tá žltá mi asi najviac ide, najviac ma baví. Sa zavriem to von. Akurát troška tá nevýhoda je, že za každým si musím preostriť a sledovať si, kde mám zaostrené, ale ako som už spomínal, je tam aspoň tá kreatívna zložka, že sa s tým musí človek troška vyhrať a pre mňa je to taká oddychová doba, kedy sa v podstate na nič iné nesústredím, len sa s tým hrám a vnímam prírodu a všetko to okolo. A niekedy je fajn si zobrať takýto objektív a troška sa vyhrať. Inak odporúčam, je jedno v podstate, aký si kúpite. Sú tieto klasiky ako tento Zeiss, Helios a podobne idú relatívne za pár korún na inzerciách, čo nie je nič strašné a môžete sa celkom s nimi vyhrať fajn. Co to vyzerá zaujímavé? Občas je fajn zobrať si aj takéto tieto detaily, pretože tieto staršie skvá ozaj dobre ich berú. Priam by som povedal, že na tieto detaily sú o mnoho lepšie ako na fotenie celkov. Čiže je to ideálne na takéto fotky alebo prípadne na nejaké portréty, keď chcete s takým vintage nádychom a tak no.
škoda naozaj, že sa nepresvítá ešte svetlo. Tie fotky by boli také zaujímavejšie. Hlavne na tieto detaily. Už som tu párkrát bol s Heliosom a keď sem dopadá krásne svetlo, tak sa dajú fakt robiť také tie zaujímavé kvázi makrofotky akože. Keď si fajn naostríte, tak to je vyzerať fakt dobre. No, pomaličky sa dostaneme von z lesa, kde to už bude troška viac zaujímavé. Hlavne sa teším na to slnko, lebo už mi je fakt zima. No, to už vyzerá mnoho zaujímavejšie. To vždycky, keď sa mi takto otvorí, tak sa usmievam ako malé dieťa. A je to úplne úžasné. Škoda, že mám GoPročku iba, lebo vzadu už vidieť zasnežené nízke Tatry a vyzerá to úplne úžasné. Také tie vrcholčeky zasnežené. To je úplná bomba. No, s týmto to asi nebudem vedieť. No. Nevadí. A toto by sa zase zišlo dlhšie ohnisko. Ale my dneska fotíme s týmto. Takže žiadne také. Toto miesto je úplne ideálne, keď sa chcete prechádzať a popri tom si fotiť, pretože tu môžete prejsť dosť veľa kilometrov a je to úplne nádherná scenéria. Mne to tu pripomína strašne Dolomity, taký tie lúky a kopce kvázi. Takže na to, že tu chýbajú tie skaly, tak mi to tu strašne pripomína. A hlavne keď je tá jeseň, že je všetko také do žlta, tak vtedy je to úplne úžas. Není to tu krásne? Rozmýšľam, že vybehnem asi tam hore. Len potom rozmýšľam, že to video bude asi až veľmi dlhé. Takže neviem, čo s tým. Poďme na to. Menšia prechádzka nezaškodí. Dneska ráno som ho inak skúšal aj v protisvetle. Fotil som ho s ním východ slnka a
je to také, no, že človek tam nezachytí až tak tie detaily. Je tam opäť ten vintage nádych, ale keď sa s tým v postprodukcii vyhrám, tak by to mohlo celkom dobre vyzerať. Nerobí taký pekný lens flare, ale stále je to niečo zaujímavé a v podstate pre väčšinu ľudí aj niečo nové. Lebo my na to nie sme zvyknutí na takýto pohľad z tých starších skill a málo kde to aj vidieť, čo sa týka internetu. Tak aj kvôli tomu vlastne sa snažím dosť často pridávať také fotky aj na Instagram, aby ľudia videli jednoducho, že aj so starými sklami sa to dá. Je jedno v podstate, že čo chytíte do ruky, pokiaľ si to dobre nakomponujete a vyhráte sa s tým, dáte si zálože, tak sa dá spraviť zaujímavá fotka aj s telefónom, s hocičím jednoducho. Len možno si nevyťahnete, teda nie možno, ale nevyťahnete s nej toľko detailov ako z takéhoto lepšieho foťáku, ale človek fotí s tým, čo má po ruke. Takže jak sa vraví, není dôležitý cieľ, ale cesta, nie? Ani toto nevyzerá zle. Už vidieť napríklad, že keď úplne ostrím na nekonečno a mám otvorenú tú celú dieru, tak tam je tá neostrosť, čo sa týka do diaľky. Akože dá sa to riešiť, samozrejme, že by som si priclonil, ale potom by mi už chýbala tá hĺbka ostrosti vo fotke a takto ma to viacej baví. Aspoň vidieť fakt viacej ten vintage look. Mám taký blbý pocit, že toto video bude asi strašne dlho. Aha, aj toto by sa dalo cvaknúť, či? Čikako na to skúsime. Nestojí to za reč. Trošku akurát nevýhodu v tomto Zeissovi vidím, že to zaostrovanie má strašne dlhý chod. Dokážem dobre, že nie aj dvakrát pretočiť celý foťak, kým sa dostanem z minimálnej hĺbky ostrosti na tú nekonečnú a je to také, že ale niekedy si idem aj ruku vyklobiť. A už keď som takto vyššie, tak mi to strašne pripomína tie Dolomity.
Uh-huh. To mám ináč najradšej. Už som chcel ísť do obchodu, ale zase som sa zabudol a behám to fotím. Tieto šípky. Ako to bude vyzerať? Ešte v tom protisvetlo je, že nevidím vôbec, že či mám dobre zaostrené, lebo tam sa už stráca tá štruktúra na displeji. Už dúfam, že tam niečo aj bude vidieť, lebo až tak zle to nevyzeralo. No a už konečne aspoň začína byť teplejšie, keď to slnko svieti. Se preostríme. Baví ma, ako tú modru podáva. Taká jasná modrá je z toho. Až priam síta. No, toto už vyzerá super. Troška vyššie. Mohli by sa dobre dať odfotiť tie tiene z hory. Predpokladám, že asi bude viacej počuť to, ako pachtím, ako to, že rozprávam niečo. A čo, bude to vidieť. Ostroz vyzerá dobre. Vyzerá to vôbec špatne. Takže som zvedavý, čo to povie v počítači na tom väčšom displeji. Lebo to je tiež niekedy také, že odfotím, teším sa, ako super to vyzerá a v počítači ma to uvedie do reality a nakoniec som spokojný, že som spokojný. Ale pri takýchto fotkách, kde sú viac menej len stromy, tak už je troška problém dostať tie detaily. Tam už sa fakt stráca tá ostrosť, ale aj tak ma to baví.
Dúfam, že bolo niečo aj vidieť. Pozerám, že som mal nejako nízko tú GoPročku. A je to fakt krása. Sa teším normálne, až napadne sneh, tak sa hneď prídem. Ale nedúfam, že to tu bude v pohode, lebo naposledy, keď som sa tu bol sám prejsť, tak som tu počul medveďa a odtedy som sa troška snažil vyhýbať tomuto miestu. Takže dúfam, že dneska sa to nestane, lebo dneska tu fakt absolútne ani jeden človek není. Takže by to nebolo bohviem čo. Inak, bolo by od veci si pozrieť aj smerovú tabuľu, lebo chodím sem stále a furt si neviem zapamätať, ako sa to tu volá. Sredlo pod studeným dekom. Aj tak si to nezapamätám. Najradšej by som spravil nejaký detail na tie stromy, ale s týmto sa mi to až tak nepodarí, tak ako by som si to predstavoval. Nevyzerá to najhoršie. Neviem, či mám... Vyzerá, že mám dobre zaostrené. Dúfam, že hej. Strašne ma baví, keď sa do tých stromov opiera to slnko. Vyzerá to úplne úžasne. A tieto krajné stromy by som úplne najradšej zobral iba tie vrcholky stromčekov, vyzeralo by to úplne úžasne. Tak uvidím, že či sa mi podarí nejak tak dostať na dne. Úplne ticho. Nikde nič nepočuť. Takže je to strašidelné. Ešte, že je vidno. Nemuselo zle vyzerať proti svetle. Myslím si, že skôr asi z toho nič nebude, ako by bolo.
Čo toto? Tu neboli v popredí tie stromy, tak by to vyzeralo fajn. No to už vyzerá dosť zaujímavo. Sa dostávam pomaly na tie vrcholky, tak to naberá troška inú atmosféru. Celkom by som bol rád, keby sa mi podarí odfotiť s ním aj tie zasnežené Tatry. Tuto to už lepšie vyzerá, keď som troška vyššie. Tento objektív robí strašne zaujímavý ten lens flare. Nie je to ako na Heliose. Helios spraví takú guličku a tento ako keby robil také čiarky. Také zaujímavé to je riadne. Ja už zase je aj dosť silné proti svetlu, predsa už je 9:30, takže je to také, no. Ale nevadí. Práve, že väčšinou využívam, keď je už takáto hodina, že je to svetlo vysoko, tak práve vtedy využívam tieto staré objektívy. Vtedy sa mi práve že úplne tak hodia na tie fotky. Aj toto vyzerá zaujímavé. Poďme ďalej. Počuť vtáčiky. V strede to je to vždycky také asi najzaujímavejšie. Sa otvára tá príroda. Tu by z toho mohlo niečo byť. Škoda, že tie kríky sú tu. Keď to neboli tie kríky, tak by to vyzeralo lepšie. Skúsim nájsť také miesto, len už budem zase troška mimo toho, ako by som to chcel mať. Toto už vyzerá fajn, len tie prvé stromy mám už na inom mieste, ako by som chcel. Krmík nevidím.
bude zase radosť upravovať toľko fotiek do videa. Najhoršie je potom ich tam hádzať a hľadať, že ktorá kedy kam sedí. Pri minulom videu som troška s tým mal problém, lebo som tých fotiek spravil troška viac, než by som chcel. A ešte som si potom aj cestou naspäť fotil, keď som už vypol natáčanie. Takže som mal z niektorých miest aj úplne iné zábery a potom som len rozmýšľal, že kde ktorá fotka pasuje vlastne. A už sa blížim pomaly na kopec, ktorý bude fajn otvorený a bude to tam dobre vyzerať. Vidíte Tatry? Ja som zvedavý na tento strom. Pretože už som ho párkrát fotil s Heliosom a vyzeralo to veľmi zaujímavo. Tak som zvedavý, že ako to bude vyzerať v porovnaní s Heliosom. Troška som zadýchaný. A toto je to vlastne. Úplne nádhera. Tie malé kopčeky so stromami, ako sa to prepája vzájomne. Vyzerá to úplne úžasne. To je akurát tá nevýhoda, že človek sa to aj pokusí natočiť, ale jednoducho tú atmosféru do toho videa až tak nevie priniesť, ako keď si to človek prejde sám a vidí to na vlastné oči. To je obrovský rozdiel. Ja si neviem vybrať. Tak, toto vyzerá riadne dobre.
táto vyzerá riadne dobre. S týmto to ozaj nezoberiem. Nevadí. Takže ešte raz sa pokochajte. A je toto fakt nádherné. A ja vám ďakujem, že ste sa boli so mnou prejsť. Pozreli ste si toto video. A dúfam, že vás to bavilo. Čaute.